Nie je tam lopta, ale je tam iné náčinie. Je. Je tam dres? Z kuchyni. Je, áno, je tam aj dres. Hot dresom. Je to dres. Hot dresom, kuchynským dresom. Marcel, pomôž, čo by to mohlo byť? Tak je tam nemám dres, predstavu. Voda. Je tam prítomná voda? Je. Je tam aj medaila? Je. Z olympiády teraz. Ale oni neplavú s medailou vo vode. Stokia. 200 kia dvihneš? Pýtaj sa, že, či je Kubo z Mikuláša. Chcem sa pýtať, či je Jakub z Mikuláša. Je. No počkaj, ale ne, Marcel, nechaj prosím ťa priezvisko na, na neopačnú stranu. OK. Dobre? Slavkovský. Takže, dámy a páni... No dovolte... poď, macher. Ne. Je to Jakub z Mikuláša. Áno, presne tak. Z Mikuláša. Keďže dnes z Mikuláša. Prosím, dodržuj. Z Tóninu, Tóninu. To tebe ja mám hovoriť. Jakub z Mikuláša. Áno, učí tak, sa, neskúša sa. Z Mikuláša. Poznáme štít. Slavkovský, hovoríš? To je Sašo. To je Sašo. A Sašo, pozdravujeme ťa pekne takisto. Marian, dobre, tak trošku ťa preskúšam. Vieš, o akej olympijskej medaile hovoríme? Hovoríme o olympijskej medaile. Jasné, matematická olympiáda. Matematické škole. Podľa mňa je to z Tokia. Má z Tokia, vieš akú? Plavecku. No, výborný. Plavecký štvrtok. Je to plavec, veľmi šikovný plavec. Nie, nie je to plavec. Čo si? Dobre, more plavec. Nie. Má loďku. Nie, plavec nezískal žiadnu olympijskú od Martiny Moravcovej ani jeden. Má loďku! Má loďku, áno. Počka, počka, keď má loďku, musí byť plavec. Oni neberú neplavcov, takže musí byť plavec. Má loďku. Má loďku, takže veľmi tesne mal na tú medailu pred tým, čo bol druhý. Vypadávaš mi. A niečo máš osýval? Má Stribernu, nie? Marcel Stribernu má? Nehovorí Marcel. Počujem hlasy. Nič, nič. Ty mi nepovieš, ani ja ti nič nepovieš. Nie, zlato nemá, to vieš. Striebro má podľa mňa. Má striebro. Strieborný Jakub. Typovačka vyšla. Však to chodí v noci všetko toto. Do toho pozerať. Chodilo, teda. Má striebro a teraz... Zlaté srdiečko má. Povedz, zlaté má veľmi srdce. Zlaté srdce, má a dobrý človek je to. Aj veľmi rád má ženy napríklad. Aj prírodu Liptovskú. A... Brinzu. Brindu s borovičkou. A keby bol trošku pomalší, mal by bronz. Keby bol trošku zamakal. Nebol ti on náhodou teraz nejakej porote u nás na mís? Bol. Že bol u nás na... Bol. Kabum. Vyplazil jazyk do kamery, keď to ho predstavovali? Vážne si to urobil? Hej, lebo ja som to nepozeral, ale viem, že tam bol. Že ty vieš, ako vyzerá, hej? Ja čo viem, ako vyzerá? Viem, ako vyzerá jeho jazyk. To robila Einstein, tá čo? Ja... Obsah vesmíru do Korán. Úplne? Myslíš? No, je to... Na G, na G, hej, G, G. Grigar. Grigar. Jakub Grigar. Ale ako nesmelo si to. Jakub Grigar, áno, je to on.